Čauko ľudia, ja vás vítam u nového videa a dneska to bude ďalší unboxing, a ako ste si už opäť mohli všimnúť, tak to bude unboxing tohto tu monštra Reprák z Actionu. Nikdy by som nepovedal, že budem unboxovať Reprák a ešte nie to z Actionu. A mám tu taký trošku problém a takto to ukážem. Už som sa to tu trošku pokúšal otvoriť. Tam si to nevšímajte. To si nevšímajte, prosím. A takto tu už pekne na mňa začal vykúkať. A položím si tu svoj statív pekne a idem to tu takto rozbaliť a potiahnem to. Čože? Ľudia, prepáčte, ale ja som trošku v pomykove, lebo toto dajme zatiaľ preč. Takáto veľká je krabica, jo, takáto veľká je krabica. A takýto masívny je ten Reprák. Čo to je? A plus som tu k tomu dostal ešte USB-C kábel. A aby ste mi uverili, že toto je naozaj z Actionu, tak vám ukážem ešte túto tašku, ktorú som si kúpil pred chvíľkou. A ja som si ešte kúpoval k tomu aj kábel. Nevidel som, či tam bude, takže mám kábel do zálohy, ale ten si dnes otvárať nebudeme. Možno áno, ale unboxing. A toto je ten Reprák. Oh my god. A môžete vidieť, že tuto má slot na kartu. A o tomto Repráku určite budem robiť aj ešte video, ako ho budem hodnotiť, takže určite dajte odber a like, keď som to ešte nepovedal. A som celkom rád, že to má USB-C. No ľudia, zatiaľ môžete si ho tu takto obhliadnúť. A vyzerá celkom pekne. A zatiaľ vyzerá, že nabitý nie je. Takže ľudia, ja tento Reprák idem dať práve nabiť a o nejaký ten čas sa vám ozvem. O nejaký čas neskôr. Takže ľudia, ja sa opäť ozývam po nejakej dobe a ako môžete vidieť, Repráčik sa mi už krásne nabil. A kupoval som si ho hlavne aj preto, no tak, lebo tu má pekné takéto LED, no neviem, či to, jednoducho má tu pekné svetielka a už som si to skúšal, ako to hrá, ale idem si to odskúšať na video a kto ešte nevidel, no aké to je veľké, tak sa názorne pozrite. Má tu takto pár tlačítiek a idem si práve na tom pustiť dajakú fajnú hudbu. Takto ten Repráčik vypadá pekne. A má to tu akoby takéto pohyblivé, ale toho sa nebudem dotýkať. A je to vlastne značka Fashion Rebel. A idem tu práve pustiť nejaký banger. Takže počkajte chvíľočku. A ešte predtým, než tu pustím niečo, tak o tom niečo poviem. Má to vlastne výkon 25 W a má to USB-C, ako som už hovoril. A vyhľadám tu niečo na Spotify. A idem si tu pustiť taký fajný banger. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Я такая, все, что добиваться будешь год.
No, ukázal som tu takú malú ukážku zo Sigma Boya. A kto to teda nepozná, to musia poznať určite všetci, takže tú hudbu predstavovať nebudem. Ale aby som to mal aj s čím porovnať, tak pristupuje na scénu JBL reproduktor. Uknite ľudia. Reproduktor z Actionu. A toto je JBL-ko. Je to vlastne JBL Go Essential. A je to vlastne taká zmenšenina, trošku zväčšenina JBL Go. Tí, ktorí sa vyznajú do takýchto reproduktorov, určite poznajú. A pekne nám to tu preblikáva. A idem si práve pripojiť tento repráčik. Keď si ho tu takto pekne zapojím, je už vidieť, že je tikší, ale tento reprák, stal 30 € a tento masívny, úplne masívny reprák stál 17 €. 17, 30. 17, 30. 17, 30. To mi nejako nevychádza. Ale tento zatiaľ odložíme bokom a ukážeme si tu tento. Idem si ho práve pripojiť k svojmu tabletíku. Ježišmarja, to ma bolo vidieť. A má to má taký cool zvuk odpájania. A dúfam, že sa mi tento pripojí bez problémov. A teraz sa mi toto pripojilo, takže tento si zatiaľ vypnem. A dám si tu tento JBL. A vidíte, že sa mi zapojil a ideme si pustiť tú istú pesničku, ktorú som si púšťal pred malou chvíľočkou. Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Я такая вся, что добиваться будешь год. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. И я такая вся, что добиваться будешь год. Mohli ste počuť malú ukážku. Viac toho púšťať nebudem, aby som náhodou nedostal copyright. To by som bol veľmi nerad. A zatiaľ teda tento tiež odložíme bokom. A idem sa vrhnúť k tomuto. A keď si ho vlastne zapnem, tak má takýto cool zvuk. Počkať. A repráčik vlastne vyzerá celkom dobre. A určite si budem robiť aj nejaký test. A všetky parametre, ktoré na tomto repráčiku sú, sa vám práve zobrazia na obrazovke, takže si to určite kúknite. Pozastavte si videjko. A ja môžem povedať, že na tomto mini JBL-ku sú basy o dosť menšie, než na tomto úplne masívnom, jak sa to volá, Fresh and Rebel. A musím povedať, že keď som to otváral, tá krabica bola dosť zalepená, takže som to otváral trošku dlhšie, než by som mal. A teda má to tu aj takéto tlačítka, aby ste si mohli, keď tak zapnete, vypnete, tuto si môžete pridať zvuk, tuto si môžete pozastaviť skladbu a dať minus zvuk. A strašne sa mi ľúbi tieto tu svetielka, jak to tu preblikáva, lebo napríklad tento to nemá. Tento má len jedno LED svetielko tuto, ako ho môžete vidieť. A tento
reprák zatiaľ nemá problémy s Bluetoothom, ako napríklad moje hodinky z Actionu, ktoré teraz nemám na ruke. A tak teda, tuto, keď som sa ešte na to podrobnejšie kúkal, tak som zistil, že to tu má dokonca ešte slot na SD kartu. A má to tu ešte takýto celkom cool držiačik, takže si to môžem tu takto podržať a môžem vám to ukázať ešte pekne. A celkom sa mi to ľúbi. Ale čo je celkom nevýhoda, aspoň čo som čítal, tak je, že tento repráčik, ako aj všetky JBL-ka, je vodotesný. Ale tento vodotesný bohužiaľ nie, lebo toto má úplne aj iný povrch. Toto má ako keby taký látkový. Kúknite si, približte. Takže tento je lepší bez vody, ale ja k vode moc nechodím, takže tento sa mi tiež ľúbi. A o tomto repráčiku budem určite robiť aj recenziu, ako o hodinkách. A to je z dnešného videa všetko. Dajte like a odber a ja sa s vami lúčim. Čau.